Chvála Ježiš Kristus, správam sa trošku technicky to. Dovoľte mi pridať k týmto, to čo hovoril otec Maroš, otec Jozef, možno trošku pohľad lekára, plus človeka, čo sa dlhodobo angažuje v oblasti náhradnej starostlivosti detských domov. Máme aj osobnú praktickú skúsenosť s náhradným rodičovstvom, ale pohľad bude skôr taký, alebo samozrejme otca 4 detí, pohľad je skôr taký, že čo všetko je správne pre deti, a čo gender, poviem tak veľmi expresívne, zabije v našich deťoch. A preto je to, lebo, no viete, my keď chodíme trošku po Slovensku, tak veľmi často stretávame s takou reakciou, že to není možné, že to neexistuje takéto, že by tam bolo, hej. Nedávno mi jeden kolega z Nemecka, pardon, ešte toto sa snažím otvoriť, že toto nejako... Toto dobre. Už to ide. Jeden kolega z Nemecka volal a veľmi často ľudia reagujú na to, že to nemôže byť možné, čo hovoríme, že to nie je pravda, že takéto veci neexistuje, že toto nie až tak ďaleko to nemohlo zájsť. Kolega lekár, 3 deti má, robil v Nemecku veľmi slušne za slušný nemecký plat. 3 deti mal, malé, a on sa vrátil na Slovensko. Nepovedal to priamo mňa, ale povedal to kolegom, že ja som prišiel na Slovensko, na slovenský lekársky plat, nie je podstatný plat, podstatné to, že ja som nevedel vychovať 3 deti bez toho, aby mi tam nepokazili. Proste tam naozaj, tá situácia vonku je oveľa komplikovanejšia a my sme tu do istej miery ešte chránení a chvála Bohu aj vďaka takým prorokom ako Maroš Kufa sa nám podarí držať to na úzde, tieto veci sa sem chystajú a o tomto trošku chcem povedať. Hej. Aby každé dieťa mal rodinu, to je motto, ktoré má naša organizácia Úsmev ako dar, ale ktoré trošku aj ukazuje, akým smerom musíme ísť ďalej, čo chceme zachrániť. To je taký obrázok, to sú také ilustratívne obrázky, ale všimte si, tam je krásny lyžiar. Prilbu má, vestu, či ak sa volá kombinézu, bezpečnostné viazanie. Náuko je v úplnej bezpečnosti. Super sa mu, je to krásne, bezpečné, je tam pripravené na lyžovanie. Čo je jeho jediný problém, ako tam vidíte? Nemá na čom lyžovať, nemá sneh. A to je situácia dnešných detí. Dali sme im fantastické bezpečnostné autá a tak ďalej, všetko je super, a zobrali sme lásku a prijatie a zostali ako lyžiari bez snehu. Dneska situácia detí je veľmi komplikovaná, hej, vo svete. Aj u nás. Krásne to napísal Milan Rufus, taký veľký básnik slovenský, ktorý je detskej duše. Keď ľudia láske ublížia, tam prvé trpia deti. Čiže v prvej časti trošku povedať, že čo to teda, aká tá situácia detí je. Hneď na úvod len, to je stará slovanská rodina a 2 vzájomné výskumy som niekde vyhrabal. Prvý hovorí o tom, že zhruba 40 000 generácií, 40 000, doteraz žilo v histórii v rodinách, kde bol základ otco a mama. Hej. Iná už štúdia hovorila, že zhruba 100 000 rokov. Ono to plus minus je rovnaké, keď zoberieme, aký bol priemerný vek. Čo je podstatné je, 40 000 generácií si ľudstvo niečo oskúšalo, že funguje. Funguje otco, funguje mama, fungujú príbuzní a tak ďalej, a tak ďalej. Naša namyslená generácia 20. 21. storočia vymyslí niečo lepšie? 2 mamičky, 3 oteckovia. Úplne seriózne, vážne, flámska vláda v Belgicku pripravuje zákon o kolektívnych manželstvách. My všetci urobíme manželstvo, neviem si, ako budeme fungovať, ale budeme to právo mať. Budeme to normálne môcť urobiť, kolektívne manželstvo. To sú úplne seriózne návrhy. Hej. Skúsenosť, ktorá nám ukazuje totiž to, že z tých starých detských domov, tu bolo na Slovensku, robilo tam veľa dobrých ľudí, ale ten systém, lebo komunizmus zašiel niečo najďalej, čo sa týka podceňovania rodiny, a tých starých komunistických domov, kde robilo veľmi veľa dobrých ľudí, ale kde sa veľmi ťažko robilo, lebo boli naozaj veľmi zle nastavené tie systémy staré komunistické, tak vznikla zaujímavá skúsenosť. Tu sú 2 konkrétne dievčatá, ktoré vyrastli v detskom domove. Moje kamarátke dovolím ukázať tú fotku. Tak povedali, že vieš, my sme super domováčky, lebo moja mama aj babka vyrastla v detskom domove. A tu je ten základný bod, ktorý sa budem točiť. Pozor na to, že jedno zbabrané detstvo, nenapravené, priniesie ďalšie zbabrané detstvo a ďalšie a točíme. Čiže o tomto trošku budeme hovoriť. Inými slovami budeme aj o tomto hovoriť, to je zase také pozitívne východisko. Toto je obrazok, ktorý reálne sa stal. V istom americkom štáte sa narodili dvojčky, ktoré boli predčasne narodené, ak sa hovorí lekársky prematúrne. Dali ich do inkubátorov rozličných. Hej. To dievčatko s tou žltou guličkou bohužiaľ umieralo. Predčasne narodené, nemalo dobre vitálne funkcie a tak ďalej. To druhé bolo červenou guličkou, to žilo v poriadku. Hej. A teraz sa čakala bohužiaľ smrť toho dievčatka s tou žltou guličkou. Čo sa nestalo? Sestrička dostala geniálny nápad, povedala, dajme ich do jedného inkubátora, presne tak, ako boli spolu volakedy v maternici. Dali naozaj do inkubátora a to nie je obrazok, ktorý by nahrali. To sa naozaj stalo. Jedno dievčatko spontánne objalo druhé dievčatko, doslova v tej chvíli saturácia, turgor, všetky tie lekárske ukazovatele takto vyleteli hore. Dievčat dodneska žije medzi nami. Toto je sila vzťahov, lásky a prijatia.
Iný výskum teraz najnovšie tiež taký, my uteckovia hovoríme, že taký vrešťajúci novorodenec, niekedy tak expresívne, je to krásne plačúce bábätko po pôrode. Nedávno dokázala veda, plače materinským jazykom. Zisťovali, robili kmitočty zvukov ako reči, čínske, nemecké, americké a francúzske deti skúmali a porovnávali to s kmitočtom plaču dieťaťa. Zistili, že to je iné. Ináč plačú čínske, ináč americké, ináč francúzske, nevieme, ako východňari plačú, lebo to ešte neskúmali, ale určite nejako takto špecificky podobne. Čo je podstatné je materinská reč z maternice. Sme oveľa viac generačne prepojení, ako si myslíme, čo všetko nasávame, prijímame, ako je veľmi nebezpečné rozbiť staré, zas osvedčené poriadky, ktoré fungovali v ľudstve. Dneska to, čo žijeme, každé storočie má nejakú takú smutnú charakteristiku, aj veselú, aj smutnú. Storočie pary, storočie vedy a techniky, ja neviem čo všetko. Naše storočie má jednu smutnú charakteristiku, aj predchádzajúce, že storočie opustených detí. Vždy boli v histórii siroty, čo je podstatné, dneska sme dostali do situácie, že už dneska nevieme odhadnúť, tam je napísané UNICEF, to organizácia to mapuje, a nevieme celkom odhadnúť, koľko je sirôt žijúcich rodičov vo svete. Deti, ktoré majú rodičov, ale nevedia, nechcú alebo nemôžu sa o nich postarať. Je to nová situácia, siroty žijúcich rodičov, vtedy hovorí, že 150 miliónov, 160 miliónov, dneska nevedia, koľko ich je. Hej. Čo tým chcem povedať? Pandémia rozpadu rodín priniesla takú novú charakteristiku, ktorá je veľmi, veľmi smutná. Deti majú rodičov, rodičia sa o nich nestarajú. Priniesli sme deťom obrovský s týmto rozpadom rodiny vzťahový chaos a neistotu. Hej. Kto je môj otec, kto je máma, z ktorého manželstva som, 4., 5., 6. a tak ďalej, a tak ďalej. Kríza otcovstva. Dneska v domove, vieme, sme robili výskum, 20% detí vôbec nevie, kto je ich otec. Ono to je jeden z tých mojich senátorov náhradných, nedávno pred pol rokom sa prvý raz v živote stretol svojím otcom a má 13 rokov. To bolo neuveriteľne silné stretnutie, ale viete, to je byť v koži dieťaťa, dneska je to vždy taká zábava, hej, ktorý herec deko jak splodil, hej, tak v noviny o tom tak burlivo píšu, ale žiť v koži dieťaťa, ktoré nevie, kto je jeho tatino, není také jednoduché. Je to naozaj veľmi závažná vec a narastá počet týchto detí. V amerických štátoch, napríklad v jednom americkom štáte Los Angeles, žijú zhruba 98% černošskej populácie, tí deti nevedia, kto je ich otec. Tie následky sú veľmi, veľmi zlé. Súrodenský chaos. Dneska kto, kedy, s kým je súrodenec a tak ďalej. Viete, dneska bohužiaľ tým obchod so spermiami a tak ďalej beží. Známy prípad v Nemecku, ktorý nebol s obchodom súvisiaci, ale zobrali sa dvaja mladí ľudia, mali 4 postihnuté deti, tak začali geneticky zisťovať, čo je problém. Zistili, že to sú 2 adoptované deti a náhoda nechcela, alebo náhodou sa to vzniklo súrodenci. A čím ďalej tým to bude viacej, hej? To znamená tým, že dneska súrodenský chaos je v tom všetkých tých spermiách, čo sa rozhádzajú po celom svete. Súrodenský chaos a samozrejme tým nastúpe nový fenomén, ktorý sme trošku skúmali, neschopnosť rodičov sa postarať o svoje deti. Toto bola štatistika slovenských detských domov. Či rodičia nechcú, to je percentuálne do 100%, či nemôžu, alebo nevedia. Vyhrali, nevedia. Rodičia už dneska nevedia, ako ďalej, nevedia, ako vychovávať, nevedia, čo majú robiť. Hej. Toto všetko vstupuje samozrejme fenomén násilia. Nedávno robilo ministerstvo práce taký veľký výskum, kde najviac je podhubie pre násilie. Zaujímavý výsledok, ktorý asi všetci sme očakávali, je rodinná kríza, rodinný rozpad, rodinný rozvod. Hej, to všetko podhubie, kde vzniká najviac násilia, ktoré ničíme naše deti. Hej. O rozvode je ťažká téma, vôbec o ňom nechcem rozprávať, ale štatistika neúprosná. 37% detí po rozvode, hlavne v zložitých rozvodoch, dlhodobé vážne následky viac ako 5 rokov. Hej. Samozrejme, všetko to spôsobuje, dneska je tzv. Explózia psychických problémov. Hej. Minulý jeden psychiatr pekne sa vyjadril, dneska každý zdravý je len zle vyšetrený pacient. To je trošku berte s rezervou, ale čo je podstatné, dneska nám veľmi, veľmi narastajú užívanie liekov, samozrejme choroby. Toto je len také štatistiky, doba depresie, doba ADHD, doba ďalšie množstvo, dneska malé deti depresie, to, čo nebývalo nikdy, každé 8 dieťa má depresie, úzkosti, strachy, dostávame deti do situácie, ktoré sme určite nechceli, aby boli. Hej. Samozrejme, do toho prichádza nový výskum, ktorý ukazuje, že naša chorá duša spôsobuje choré telo. Nedávno zistili, že 80% chorôb bežných známych má dneska psychosomatický pôvod, to znamená chorá duša spôsobila naše choré telo. A tých dôkazuje viacej, dokonca ešte o tom budem hovoriť, že je prenatálne známe, že dokonca veľké stresy matky môžu spôsobiť až telesné ochorenie dieťaťa v maternici. Ale to ešte budeme ešte trošku o tom hovoriť. Samozrejme, prichádza to explózia závislosti všetkých možných. Nedávno som bol aj na prednáške, kde hovoria, že z nejakej azijskej krajiny sem ide 200 nových syntetických drog, syntetické vyrobené, nevieme proti nim protilátky, nevieme nič s tým robiť, pretože tým, že decká sú naozaj problémov psychických stavov, tak droga je pre nich veľmi často východisko. Hej. To je téma, ktorá je trošku európska, u nás to chvála Bohu nie, do toho ešte páda neodôvodnené vynímanie detí, dneska éra,
to, čo bolo za komunistov, hlavne v Sovietskom zväze, za každú hlúposť deťom brali rodičom brali deti, už len napríklad za to, že sa s ním pomodlili. Toto znovu prichádza, ale hlavne zo severských krajín a z Anglicka. Hej, to je dneska veľmi známe prípady, keď za úplne nezmysly, chvála Bohu, u nás sa to netýka, je tu ešte normálna situácia, za úplne nezmysly deťom odoberajú deti. Dáme prípad 2 Rumunom, protestantom, zobrali deti, lebo príliš nábožensky vychovávali. Úplne normálna, bežná náboženská výchova, ale oni mali pocit, že vedú fanatizmu, vybrali im deti. A tak ďalej, a tak ďalej. Množstvo tých prípadov je, ktoré s tým súvisí. No a samozrejme to všetko toto doráža filozofia gender, ktorá súvisí s depresiou, všetkým možným. Toto je taká zastaralý výskum, tu je ešte iba 17 pohlaví, ak si dobre pamätám. Dneska už najnovšie 77 pohlaví a tak ďalej, a tak ďalej. Vy ste ráno ste dieťa, dievča, na obed ste. Tí prípadov sú až na hlavu postavené prípady, hej. Jeden kolega hovoril minule z Anglicka, že bol v robote a že jeden jeho kolega sa obliekol ako žena. Poviem tak škaredo, chlpatý, bradatý, došiel v šatoch, namalovaný, všetci sa mu smiali. Teda nemohli si sa smiať a to povedal, že on musí odísť z roboty. Že prečo musíš odísť z roboty? Lebo že ja sa nevydržím nezasmiať pri tom mužovi, ktorý sa obliekol za ženu, to je smiešne samozrejme, lenže keď sa on zasmeje, to je trestný čin, pretože on ohrozuje vlastne jeho práva, tým pádom sa rasisticky k nemu stave a on povedal, prúbel bude mať. V lepšom prípade pokutu. Hej, istý protestantský pastor vo Švédsku sa vyjadril, že homosexualita je hriech, 3 týždne sedel. V Nemecku istá matka odmietla dať svoje deti na sexuálnu výchovu, ktorá, ako popisoval otec Jozef, vedie k masturbácii rozličným nezmyslom. 10 dní bola v väzení. Matka 10 detí. To znamená, naozaj tie prípady sa množia, jak sú ľudia diskriminovaní, ubližovaní, pretože si dovolia povedať nejaký iný názor na to. A gender jednoznačne naozaj, ako tu je napísané, to je smrteľná rana detskej duši. To hovorím ako lekár. Zobudzanie sexualitu dieťaťa, ktoré je predpubertálnom štádiu, je naozaj smrteľná rana detskej duši. Proste dieťa, hej, ako to presne otec Jozef hovoril, dieťa má riešiť úplne problémy, nemá riešiť sexuálne veci. Výsledkom, toto je výsledok, čo dnes sa dopracovali, nedávno priniesli výskum, každých 40 sekúnd vo svete samovražda. Čiže ideme k druhej časti teda témy, čo ďalej, ako to spraviť. Hovoríme o ukradnutom detstve, to je originál obrázok z Latinskej Ameriky, my sme trošku tak nailustrovali, ale situácia detí. Cigareta, nikto ma nehladká, nemojká, nemám bezpečie, chcem byť silný, a keďže cigareta je symbol určitej sily, tak si udám cigaretu, ale mám dudlik z druhej strany, lebo viem, že ma potrebuje ma niekto pohľadkal, pomojka. Táto rozpoltenosť detí dneska je veľmi, veľmi silná a mediálne deti máme dneska. To je nový obrázok, nový fenomén, psychiatri už majú novú diagnózu, takzvané mediálne dieťa, deti, ktoré dajú prednosť obrazovke pred ľudskou tvárou. Pretože sme ich neprijali, tak oni utekajú do iných sfér a iných IT a začína to byť veľmi vážny psychiatrický problém. Čiže, čo ďalej? Dneska hovorím o deťoch zlomené srdce, zlomené emócie, sirocký duch, čo s tým ďalej? Hej? Krásne opäť Milan Rufus, čo ľudia pokazili, len ľudia môžu napraviť. Na nás je to, aby sme to začali s tým robiť nápravu. Chvála Bohu, hovorím, vďaka takým prorokom ako Maroš Kufa, Slovensko začalo skoro začalo byť na poplach a veríme, že práve cez tieto ružencové pochody a cez samozrejme tie ostatné akcie podarí uchrániť Slovensko pred týmto nezmyslami, ktoré na rovinu poviem filozofie gender. Aby deti otcov mali, aby mali mami. To je jediné východisko, ktoré skutočne môže zachrániť naše deti. Hej? Svojho detstva sa nikto nikdy nezbaví. Korene väčšiny psychiatrických problémov sú v detstve. Buď deťom pripravíme kvalitné detstvo, ktoré je naviazané na milujúce osoby a rodinu, alebo sa budeme čudovať, ako ďaleko zajdeme, a to hovorím ako lekár, čo všetko, aké problémy riešiť. Prečo tie vzťahy sú také dôležité? Pár vetami. Jeden nemecký etológ robil výskum, ako my reagujeme na nebezpečie. Jednotlivé živočichy, on cicavce teda skúmal. Lebo reakcia na nebezpečie je základná. Buď zareagujem, a tým pádom prežijem, alebo nezareagujem a niečo ma zožerie, niekto ma ublíži a tak ďalej, tak ďalej. A on nazval vlastne tieto živočichy do 3 skupín, teda dal ich do 3 skupín, zaradil. Prvé boli hniezdenci. Hniezdenci, oni hľadajú bezpečie v prítomnosti niekoho iného v nejakom prepáčte. Oni hľadajú bezpečie vo fyzickom priestore, v hniezde, v brlohu a tak ďalej, tak ďalej. Preto cicavce, ktoré hľadajú bezpečie práve v tom, že ujdu do nejakého priestoru, nazval hniezdenci. Druhý nazval behavci. Behavci sú tí, ktorí utekajú pred nebezpečenstvom. Hej. Utekajú pred tým nebezpečenstvom, ani mi jedno, či utekajú s mamičkou, s oteckom, s ostríkom a s babkou, ale utekajú. No a nás ľudí nazval do skupiny, my sme nosenci, my sme bytostne závislí od vzťahov. Hej. Robili veľmi veľa výskumov, lebo snažili sa dokázať, že vzťahy nie sú také zásadné pre dieťa. Robili na mnohých takých civilizáciách nízko objavených a tak ďalej, čak, jak to nazývame, také tie málo objavené národy v pralesoch. Všade zistili rovnaké správanie vzťahové. My sme bytostne vzťahové osoby. Potrebujeme blízke osoby okolo seba, vtedy sa vieme zdravo vyvíjať. Tie vzťahy sú nekonečne dôležité. Pripútanie, tie ozdravujúce vzťahy sú jediné, čo deťom pomôže. Jediné, čo im zabezpečí duševné zdravie, ešte ukážem, ako ďaleko to všetko ide. Aspoň jeden bezpečný vzťah. Zdôrazujeme dneska,
hovoríme o tom, že dneska aspoň jeden muž, aspoň jedna žena, k tomu sa ešte vrátim, ale Matejčeka sa pýtali, veľkého českého génusa, psychiatrie a psychológie, čo najviac potrebuje dieťa malé v týchto vzťahoch, či potrebuje najviac tenisky, či potrebuje nové nejaké bezpečnostné systémy a tak ďalej. On povedal zaujímavú vec, mnoho vecí potrebujeme dieťa, ale najviac zo všetkého istotu vo vzťahoch. Buď dáme našim deťom znovu istotu v tých vzťahoch, ktoré prežívajú, alebo sa budeme čudovať, aké budeme mať ďalšie problémy. Hej. Milujem to, Dostojevský povedal, vejský majster psychológie, ruský. Miluj ma, keď som sa zašpinil, lebo keby som bol čistý, miloval by ma každý. Bezpodmienečne prijaté deti sú tie poženané deti, ktoré majú všetko, čo potrebujú na to sa aby rozvinuli. To je krásny obrázok tu od vás z východu. Čo mi už nehútori, že ma miluješ? Povedal som ti to raz, keby sa dačo zmenilo, dám ti znať. Hej, to je istota citová, ktorá prežíva dieťa, vie, že to bude. Hej, to znamená, že to nie je nejaká náhoda teraz. Hej. Tuto je druhá vec, čo chcem dopovedať. Dneska zistíme naozaj, že otco a mama sa ináč pripútajú. Dneska je éra znovu objavovania otcovstva. Materstvo sme, chvála Bohu, už objavili niekedy aj v minulom storočí. Dneska viac a viac pristupujeme tomu, aký je nesmierne významný otec pre dieťa. Čo všetko dieťa cez ňo získava. Tie citáty sú krásne. Matka dáva dieťaťu bezpečie dovnútra, otec ho bezpečne púšťa do sveta. Matka dáva teplo, otec svetlo. V tejto symbióze vzájomnej vzniká normalita dieťaťa. Vieme, že toto dieťa už vzniká prenatálne. Máme videá, ako otec komunikuje už prenatálne s dieťaťom. Zaklopká mu, dieťa z druhej strany odpovie nejakým pohybom. Hej. Opačné prípady, napríklad sme mali chlapca, ktorý sa bytostne bál svojho otca, ktorého nikdy nevidel v detskom domove. Tak sme zistili v jeho papieroch, že ten strach pravdepodobne vznikol vtedy, keď mala matka, jeho tehotná matka bola v 5. mesiaci s ním. Otec ju veľmi brutálne dokopal, vtedy bol agresívny nejaký alkoholik. A už tam vznikol strach z toho chlapca, strach chlapca z toho otca. Čiže naozaj vidíme, že toto všetko dieťa vníma už prenatálne. Hej. Odpustie na to naväzujúce, to tvorí ten komplex, ktorý musíme zabezpečiť našim deťom. Totiž to, na to raz upozorila jedna riaditeľka detského domova, že ona 40 rokov pozoruje tú istú vec. Deti, ktoré nejakým spôsobom našli silu odpustiť a prijať situáciu, ktorú zažili v detskom domove, to, že nemohli vyrastať v rodine, už neopakujú chyby svojich rodičov. Žijú nový život, sú veľmi dobrí rodičia, máme veľmi veľa z nich, ktorí sú napríklad kňaza máme, ktorý vyrastol v detskom domove, riaditeľa detského domova, ktorý vyrastol v detskom domove a tak ďalej. Naopak, tí, čo sa hrozne hnevajú, neodpustili, aj keď častokrát bohužiaľ spravodlivo, lebo to rodičia veľmi ublížili, tak opakujú chyby svojich rodičov. Doslova matematicky presne, hej. Jedna dievčinu z detského domova, to dobre poznám, je mama, viem o nej, že sa hrozne hnevá na svoju mamu. Jej mama sa živila prostitúciou, mala problém s alkoholom. Tipnite si, ako funguje toto dievčina. Dneska sa živí veľmi tak podobne a má problém s drogami. Opakuje chyby presne mame po mame. Samozrejme na to všetko, to je také odpustenie, zahodenie toho kufra, ktorý má oveľa väčšie dôsledky. Keď bol čas, naozaj hodiny sa dá rozprávať o tom, ako odpustenie vplýva naše duševné zdravie, ako nám znovu spája naše emocionálne, racionálne procesy, ak nám pretína transgeneračné prenosy a tak ďalej. Ale toto všetko sa hlavne v ranom detstve formuje, to už nie je na to čas, ale čo chcem povedať je to, že zisťujeme, že oveľa viacej dieťa vníma prenatálne, ako sme si mysleli. Vieme o tom, že dieťa je schopné komunikovať hudbu, vníma. Dirigenti boli, ktorí ukazovali, že keď sa učili nejaké partitúry hrať, tak zrazu zázračne sa, napríklad jeden z nich sa naučil violončelo a potom matka povedala, že áno, to sú presne pasáže, ktoré som hrávala, keď som bola tehotná. Krásny príklad, hovorila tu tiež jedna kolegyňa, teda jedna mama, ktorá vychovala 5 detí, si neuvedomila, že keď bola tehotná, spievala tomu dieťaťu nejakú inú pesničku, čo vtedy bola nejaká známa uspávanka a tak ďalej. A potom sa tie deti už boli, mala 5 detí po sebe a začala spievať nejakú pesničku, spievala ju obrazne povedať Ďurkovi. Ale zaspala Anička. A vtedy si spomenula, však to som spievala, keď som bola tehotná s Aničkou. Hej, a spievala Aničke, zaspal Ďurko a tak ďalej, že deti si pamätali už prenatálne, čo mi matka vtedy spievala. Tých príkladov je veľa pozitívnych, ale bohužiaľ veľa negatívnych. Čo deti ako prežívajú hrôzu z odmietnutia, dlhodobé odmietnutia. Krásny príklad, tak hovorím, že môj kolega nemecký psychiatr mi hovoril, že mal muža, ktorý bol bohatý nemecký podnikateľ. Stále mal pocity strachu, hej, preto chodil, kontroloval svoj dom, či tam nebude niekto zlý, tak preto si urobil taký systém s kamerami, so systémom, stále mal pocit strachu. Potom došlo také obdobie, že stále mal pocit, že mu niekde uniká voda. Hej, chodil kontrolovať záchody, kohútiky, všetko, kde je voda a už nemohol podnikať. Tak pochopil, že tam bude nejaký problém, naštívil tohto psychiatra. Psychiatr mu robil také terapie, oni to vedia, psychiatr robí také, že ho vracal do nižších vývoj štádí. On sa začal ten dospelý správať, ako keby bol znova v maternici. A on tak nejako vracal. Čo je podstatné, že keď bol ten muž zhruba na úrovni 5. mesiaca, začal sa strašne počiť, kričať, obrovský stres. Tak ten muž pochopil, tam bude niekde problém, ten psychiatr, tu sa niečo muselo stať. Tak našiel jeho mamu
Mama sa priznala, že ona sa v 5. mesiaci pokúšala o potrat ihlicami. To bolo niekde v zahraničí. Chcela to dieťa zahubiť. Našťastie sa spamätala, išli do nemocnice, dieťa zachránili, ale prepichnutie ihlicami tých plodových vákov spôsobilo, že uniklo veľmi veľa plodovej vody. Psychiatr sa uzavrel tým, únik plodovej vody spôsobil dieťaťu hrôzu, že zomrie, tak sa mu zafixoval doživotný strach. Niekde unikne voda, ja zomrem. Môžeme povedať, že to bola náhoda, on na tom postavil terapiu, muža vyliečil, dneska funguje normálne. Či tých príklady, len chcem tým ilustrovať, dalo by sa o tom dlho rozprávať, tento môj kolega z Izraela, Grigory Bregman, on tvrdí, to je izraelský profesor, to nie je nejaký človek, ktorý bol nejaký emotívny, alebo nejaký človek, čo to vníma nejako tak možno túžbou, to je reálny, seriózny profesor, tvrdí, že dieťa je schopné komunikovať skutočne už niekde okolo počatia, vyciťuje veci, hej. Zaujímavé prípad sme Mali sme takú akciu, teda to nebola naša akcia našťastie. Dvaja mladí, tam diskotéka bola večer, jak sa viete, niekedy tak stával, dvaja mladí sa niekde tak schovali, trošku urobili to, čo nemali urobiť a splodili dieťa. Nešťastný začiatok, ale oni sa k tomu postavili zodpovedne, dieťa prijali, majú rodinku, dneska tak ďalej, pekný koniec to malo. Čo je podstatné je, oni sa tešili na to dieťa veľmi. Ale jedna žena tú dievčinu veľmi nahovala na potrat. Neblbníš, ak si zničíš život, však si mladá, máš život pred sebou a všelijaké takéto, jak sa hovorí, klobásy, takéto hovorila veci. Čo je podstatné to, dievčina nešla na potrat, dieťa bolo vytúžené, narodilo sa, bolo milé, usmievavé, rado chodilo z ruky do ruky. Jednej ženy sa bálo. To sa nedalo nevidieť, my, čo sme to poznali, ten prípad sme videli zblízka. Jednej žene nechcelo ísť na ruky. Plakalo, bránilo sa doslova, keď malo ísť tej ženy na ruky. Tipni si, ktorá žena to bola. Tá, čo nahovorila na potrat. Proste ona musela vycítiť to dieťa nejako prenatálne. Pozor, tu je niekto, kto útočí na môj život. Pozor, ten človek nebezpečný. Potom sa to upravilo, chvála Bohu, všetko. Ale dieťa muselo niekde prenatálne vnímať, že pozor, tu je nejaké nebezpečenstvo, ohrozenie. Tým chcem len ilustrovať, že dieťa už prenatálne vníma vzťahy. Buď my znovu dáme, alebo budú teda trošku problémovejšie situácie. Ono to súvisia s vývinom mozgu. Hej. Toto sú dva mozgy detí trojročných. To vľavo je úplne normálne dieťa. Nemalo ideálne podmienky, nemalo nič ideálne, malo reálne, normálnu rodinu, normálne vzťahy, všetko bolo normálne. Toto vľavo, to dieťa bolo zdravé, fungovalo, ale nemalo nikoho. Bolo extrémne zanedbané. Čiže vidíme, ako ďaleko to celé žije v týchto našich veciach. Vzťahy, sila vzťahov, rodiny a tak ďalej, hej. Čiže toto doplnenie plnosti srdca, to je to, čo musíme deťom dať. Ideálne v rodine. Keď nefunguje rodina, tak musíme nájsť nejaké náhradné rodiny, príbuzných, klobúk dole pred starými rodičmi, ktorí to celé vychovajú svoje deti. Lebo keď to dieťaťu dáme, môžeme to dobehnúť, chvála Bohu. Ale keď mu to nedáme, a hlavne keď to rozbijeme, že do záveru s touto ideológiou gender, že už je taký chaos, že už nikto nevie vlastne, kto komu patrí, ako patrí a tak ďalej, deti budú mať problém. Čiže, samozrejme, toto chcem doplniť, že naozaj táto naša kresťanská výchova do tomu dieťaťu naozaj nesmierne prospieva. Vidíme to u detí v domovoch. U detí, ktoré, keď dieťa vedené v náboženskom duchu, sa mu lepšie funguje, lepšie žije, že nehambíme sa našu kresťanskú výchovu, naozaj takto vychovám deti, lebo teraz to nehovorím ako veriaci človek, ako lekár, tým deťom to naozaj veľmi prospieva, že idú týmto smerom, sú vychovávané. Vráťme deťom detstvo, vráťme deťom bezpečie, vráťme deťom rodinu. Tento obraz ilustruje, čo som chcel povedať celé. Tu teda mal by tu byť ešte otec, to je obraz Giorgione, to je renesančný maliar, búrka. Vidíte, divočina, búrky, hromy, blesky. Tu na niekde mama, hovorím, mal by tam je otec, ale teda on tam ešte nenakreslil. A táto mama s otcom, keby tam bol, zrazu pri tom dieťati, to dieťa je v absolútnom bezpečí. Nič mu nehrozí, nič mu je spokojné, krásne sa vyvíja, lebo má tých blízkych pri sebe. A toto je to, čo musíme dať našim deťom. K tomu patrí nás ceste ešte tá široká rodina. Hej, tie široké rodinné väzby sú to, čo naozaj pomáha, aby sme tu zostali normálni. To je taká rozprávka, už len na záver poviem, mačka, myš, čarodejník, čo chcem povedať, to už len tak rýchlo. Bruno Ferrero, taká ilustrácia, bola myš, bola mačka a bola čarodejnica. Tá myš sa strašne bala mačky, tak došla za to čarodejnicu a povedala proste, prečaruj ma na kocúra, aby som sa nebala tejto zlej mačky. Tak ho prečaral na kocúra, kocúr vošiel do miestnosti, mačka zamňaukala, kto ušiel? Kocúr. Tak to išlo, ale to nefunguje, prečaruj ma na psa. Tak išlo na psa, pes vošiel do miestnosti, mačka zamňaukala, doušiel pes a tak to išlo ďalej a ďalej. A na záver povedala tá myš, nič nefunguje, prečaruj ma na hrozného tigra. Tak hrozný tiger vošiel do miestnosti, mačka skoro infarkt dostala, ale zamňaukala a doušiel prvý tiger. A čo povedal čarodejník, teda čarodejnička, na čo ti je telo tigra, keď má srdce myši? A o tom toto je, my keď deťom našim dáme srdce z lásky utkané, z prijatia, z nehy, z rodičovskej, skombinovať z otca s mamou, tak mu dáme to, čo potrebuje, bude fungovať, bude mať zdravé deti, keď im to nedáme, bude mať problém. Čiže na záver chcem povedať, najlepšia pomoc dieťaťu, to je to, čo bohužiaľ má takúto trošku roztrhanú rodinu, je pomoc jeho rodine.
Tuto aj preto teraz na Slovensku sa vznikajú tie centra pre dieťa, rodinu a taká, chvála Bohu, dobrá reforma teraz beží na to, aby sa pomohlo rodinám, aby mohli fungovať. Hej. To je zaujímavé, Lipton nebol pán farár, to bol molekulárny, veľmi vážený biológ. Je naozaj veľmi ručný vedec. Zaujímavú teóriu povedal, nie prežijú najsilnejší, ako povedal Darwin, ale prežijú najmilovanejší. Tí, čo najmilovanejší, môžu najlepšie rozvinúť svoje schopnosti od mozgu a tak ďalej, preto tí budú mať najlepšiu budúcnosť. Toto nám dokladajú aj tieto naše deti, ktoré vyrastli v domovoch, dneska chcú ďalším pomáhať, ukazujú nám to naozaj túto silu rodiny, silu vzťahov, aká je veľká. Nehambím sa za to, že na najznámejšom slovenskom vrchu Krývanie je dvojkríž. My sme kresťanská krajina, nedáme si to zobrať. Naozaj dneska to patrí k našej kultúre, našemu celému. Dobrá správa je, nedávno robil výskum, taký Európsky inštitút robil výskum, pre Slovákov nás je najvzácnejšia hodnota rodina. To je niečo nesmierne vzácne. Dneska to v Európe sa vytratilo, Nemci majú úplne iné hodnoty. My sme zostali až 91% Slovákov, dokonca to 1% stúplo po 9 rokoch, povedalo, pre neho je najväčšia hodnota rodina. Nedajme sa zobrať a chvála Bohu, hovoríme o normálnej rodine, niekedy hovoríme o retro rodine, to, čo fungovalo volakedy. Naše zákony sú ešte dobre nastavené, o tom bude za chvíľku aj Maroš ešte hovoriť. Nedajme sa, aby sa niečo dostalo sem, čo nás začne. Stále sa ešte o našom zákone o rodine spoločnosť uznáva, že pre všestranný harmonický vývin dieťaťa najvhodnejšie stabilné prostredie rodiny, tvorené otcom a matkou dieťaťa. Ďakujem vám, že si českého filozofa sa pýtali, že akí sú ľudia vo svete, on povedal, že sú tam diváci a sú hráči. Diváci, tí chcú byť každý chce kritizovať, nadávať, ako to nefunguje a pozerať sa na hráčov. A hráči sú tí, ktorí tam vehnú na to ihrisko a niečo hrajú. Čiže vám chcem poďakovať, že ste tí hráči, ktorým na tom záleží, aby to tak sa nestalo, aby naše deti mohli vyrastať v peknom prostredí, v rodinách a tak ďalej, ako majú. A paradoxom je, že dneska už neobhajujeme veľké vedecké teórie, dneska obhajujeme zdravý sedliacky rozum. To, čo dneska naozaj začína chýbať, pretože keby si sa opýtal našich rodičov, tak by povedal, čo ty šalený? Však, jak môže byť dvaja muži? Jak môže byť niečo iné? Proste táto mama, takto funguje, takto je fungovalo, takto je bude fungovať. Hej? Za to vám teda ďakujem pekne za pozornosť a trošku sa ospravedlňujem, nebudem môcť bežať do konca na pochod, lebo sa ešte niekde musím trošku vrátiť, ale veľmi pekne ďakujem za pozornosť, za to, že ste takto mohol som vám povedať. Ďakujem pekne.